Kde bolo, tam bolo, kde sa voda sypala a piesok sa lial, kde ploty z klobások stávali a psi od hladu dochli, kde si tam na Žitnom ostrove stával pyšný sedliacky dom. A v ňom žil jeden múdry sedliak. Bol veľmi bohatý, lebo mal dobrú, sporovlivú ženu a 3 šikovných synov. Aj oni boli múdri po otcovi a veru ešte aj o kus múdrejší. A tak pocestní zoširoka zďaleka navštevovali ten ich starý sedliacky dom. Chodili si k ním porozumy a rady, bo k ich múdrosti v celom svete páru nebolo. Všetci si v tom dome žili v hojnosti, poctivo gazdovali, práce sa nebáli a čoho sa im zažiadalo, všetkého si dochovali a dopestovali. Mali kravky aj svine a dvor plný hydiny. K tomu bohatú záhradu a sad plný ovocia, ba aj úrodné polia. Pyšný sedliacký dom len prekvital a sípka na povale pretekala obilím. Až jedného dňa rozhodli sa synovia, že vyberú sa do sveta na skúsi, aby boli ešte múdrejší. Sedliacky dom posmutnel a sedliak so ženou ostali na všetko sami. Ale statok nepočká, aj pole treba zasiať obrobiť. Bolo im na čím roboty sa chytiť. A tak sa život pomaličky vrátil do starých koľají. Hoď namiesto 10 rúk už robili len 4. Múdri synovia sa ešte tu a tam na svojich cestách zastavili, aby doma čo to pomohli, objali si otca mať. Ale nakoniec sa načisto rozprchli do sveta. Tu za prácou a či za nevestami. Dnes už viem, že ten starý sedliacky dom bol čarovný. Ten dom v sebe ukrýval tie najväčšie tajomstvá chlapčenských snov. A my, vtedy chlapci, sme ich tam chodili objavovať. Áno, a ja som tam chodieval. Tak niečo o tom viem. Múdry sedliak bol nielen dobrý gazda, ale aj šikovný majster. Rozumel aj práci s kovom. Mal úžasnú dielňu, ktorej neustále niečo majstroval, teda ak zrovna nepracoval na poli. My chlapci sme tam mohli oči nechať. Pre nás chalanov naviac cenený poklad bol starúčky traktor Zetor, ktorý sme smeli pri práci v záhrade alebo na poli šoférovať. Nafta bola tak lacná, že sa neoplatilo ani štartovaciu batériu kupovať. Ráno sa na štartovanie použili v nafte namáčané dútnáky, ktoré sa zapálili. Ešte tlejúce sa vložili na svoje miesto a už stačilo len kľukov párkrát zatočiť a traktor sa prebudil. A potom si tichúčko rapkal až do večera. Keď sa mu raz zlomila kľuková hriadeľ, sedliak sa zmenil na sústružníka a jednoducho si vyrobil kľukovku novú a z kvalitnejšieho materiálu. Lebo sedliak je tak naučený. Vždy sa vynájde a pomôže si sám. A tak čas plynul, roky pribúdali, až sa jedného dňa sedliak aj so ženou pominuli. Žiaľ, múdri synovia vo svojom srdci pre svoju otcovizeň miesto nenašli. A tak kedysi pyšný sedliacky dom od samého zármutku stále viac chradol, až nakoniec umrel. Dnes mnohí ľudia utekajú z mesta a hľadajú priestor pre svoje gazdovstvá a rodové statky. Chcú tvoriť a žiť v harmónii s prírodou, v hojnosti a vlastnej sebestačnosti. A hľadajú ich v horách či na úbočiach hôr, kde zem vždy najlepšie plodila len skalu. Cédre im zvonia v hlavách, zatiaľ čo na vodu a úrodnú pôdu bohatých žitných ostrových nezaujíma. Nie je dosť romantický. Staré gazdovské dvory ostávajú prázdne. Tá najúrodnejšia pôda sa stráca pod logistickými skladmi a developeri budujú na poliach ďalšie a ďalšie satelitné mestečká. Mäso nakupujeme zo Španielska a zemiaky z Austrálie. Kde sa podiela tá kedysi bohatá a na potraviny sebestačná krajina? Kde sa podiel zdravý sedliacky rozum?
Venujem tento príbeh ako spomienku pamiatke múdrych sedliakov a miznúcich sedliackých domov na Žitnom ostrove a dvom jedinečným ľuďom, Olge a Milanovi, bez ktorých by som nikdy neobjavil čarom Macova.